Dobrý deň z Nízkych Tatier, spod Ďumbiera. Vybrali sme sa na turistiku a našli sme tu nádherné borovnice. Čučoriecky, tak, po slovensky. Vaccinium myrtillis. Zaujímavé, že sa to volá ako vakcína. Takže pokiaľ máte možnosť, najedzte sa lesných plodov čo najviac ako môžete, aby ste sa zavakcinovali na celý rok. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše narodeninové pozdravy, veľmi si ich vážim. Dnes oslavujeme tak, že sme sa vybrali do hôr dýchať čerstvý vzduch a pochodovať v horách. Takže strávte viac času von, nedívajte sa na monitor, poďte, jak sa hovorí, offline. Online je dobre, ale offline je lepšie. Takže ešte zo pár pozdravov. Ahoj Marek. Pozdravujem. Urob ešte pohľad, tam je chopok. Áno. Na hrebe Nízkych Tatier. Takto to tu dnes vyzerá. Pekné počasie, pekne čerstvo, neprší nám. Hanka sa pasie na Vaccinium myrtillis. Dovidenia v ďalšom videu.